Krásny piatok vám prajem, vitajte pri dnešnom metre. V reportáži sa dnes dozviete, ktorá rekonštrukcia bola nedávno ukončená a prečo jej bola venovaná pozornosť. Mojím hosťom v štúdiu bude nová riaditeľka ZOO Bratislava Julia Hanuliaková, ktorá sa nám bližšie predstaví a priblíži svoje profesionálne pôsobenie. Predtým sa však poďme pozrieť, aké novinky nám priniesol piatok. 24. a 31. decembra sa menia vyhradené hodiny na nákup pre seniorov. Po novom budú platiť od 9. do 10. hodiny. Zároveň sa od zajtra zatvárajú všetky maloobchodné prevádzky a prevádzkové služby. Prevádzky verejného stravovania môžu vydávať pokrmy a nápoje zabalené na odber so sebou alebo prostredníctvom donáškovej služby. Bratislava bude v roku 2021 hospodáriť s rozpočtom vo výške 431,9 milióna eur. Magistrátni chce zabezpečiť realizáciu ambicióznych cieľov v oblasti rozvoja mesta. Mesto bude sledovať, kde sa peniaze míňajú, kde nemíňajú a kde ich je potrebné presúvať. Rozpočet neuvažuje so zvyšovaním miestnych daní. Mesto odňalo čestné občianstvo sovietskému diktátorovi Jozefovi Stalinovi a prvému komunistickému prezidentovi Československa Klementovi Gottwaldovi. Čestné občianstvo naopak udelilo in memoriam pápežovi Jánovi Pavlovi II. O udelení čestného občianstva sa vydáva listina, ktorú podpisuje primátor. Bratislava zakáže od 1. januára 2021 umiestnenie herní a kasín na svojom území. V budúcnosti po vypršaní licencie sa tak už nebudú môcť nachádzať v hoteloch, moteloch, penziónoch, budovách pre obchod a služby, budovách pre kultúru a na verejnú zábavu či v bytových domoch. Zákaz sa bude týkať nových žiadostí o umiestnenie herne či kasína. Hlavné mesto podporuje myšlienku modernizácie železničného uzla v Bratislave, a teda aj vybudovanie novej železničnej stanice Filiálka na Trnavskom Mýte. Dokument predpokladá, že do roku 2025 by sa malo začať pracovať na projektoch modernizácie hlavnej stanice a revitalizácie úseku Bratislava predmestie Bratislava Filiálka. Do roku 2030 by sa tieto projekty mohli začať realizovať. Na križovatke prievoz príde od piatka a počas nasledujúceho víkendu k významnej zmene organizácie dopravy v rámci výstavby nultého obchvatu diaľnice D4 a rýchlostnej cesty R7. V piatok popoludní otvoria novo vybudovanú vetvu z Bajkalskej ulice smer diaľnica D1 Trnava a taktiež novo vybudovanú vetvu od Prístavnej ulice smer D1 Trnava. Na vianočné sviatky sa letecky vracajú Slováci zo zahraničia domov za blízkymi, alebo naopak odlietajú za nimi do zahraničia. Počas sviatočného obdobia leteckí dopravcovia pridali viaceré prílety na letisko Milana Rastislava Štefánika z Manchesteru, Dublinu, Kieva, Lvova či Londýna. Po 3/4 roku opäť pribudnú lety aj do Egypta. Dopravný podnik Bratislava ukončil rekonštrukciu električkovej trate a jej okolia na Americkom námestí. Rekonštrukcia trvala od 7. septembra. Dopravný podnik Bratislava ukončil rekonštrukciu električkovej trate a jej okolia na Americkom námestí. Rekonštrukcia trvala od 7. septembra. Prečo je pre nás Americké námestie dôležité? Lebo okrem toho, že sme zrekonštruovali ďalší kus dopravnej infraštruktúry, ktorá je to krok, ktorý je dôležitý preto, aby ľudia tú našu mestskú hromadnú dopravu naozaj začali používať, aby to bola jeden príjemný zážitok a bolo to celé robené s dobrou kvalitou. Je to dôležité, že aj ukazujeme, ako pristupujeme k verejnému priestoru. To znamená, že súčasťou toho nie sú len použité materiály, rozšírené chodníky alebo viac zelene, rozšírená zelene, ale aj napríklad taká možno doteraz banalita múr, ktorý je pamiatkovo chránený, ktorý je dneska vyčistený a hlavne je vyčistený od všetkých billboardov, ktoré bolo možné dať dole, zmiznú aj tie posledné dva, keď na nich skončí kampaň. A to je nejaký spôsob, ako chceme pristupovať postupne k väčším a k väčším častiam verejného priestoru, tak aby sa nakoniec tie verejné priestory spájali a mali sme súvislé, kvalitné priestory, v ktorom žijú naši obyvateľia.
Ja sa chcem samozrejme ospravedlniť všetkým tým, ktorí zažili stresy kvôli tejto stavbe. Boli tu nejaké zápchy, bola tu zmenená doprava, ale dneska máme ďalšiu zástavku, ktorá je kvalitná, ďalší kus verejného priestoru, ktorý je kvalitný a to ma teší. Ako hodnotí tento projekt predseda predstavenstva dopravného podniku Bratislava Martin Rybanský? Ja som veľmi rád, že sa nám podarilo tento najväčší projekt dopravného podniku tento rok úspešne dotiahnuť do konca. Rekonštrukcie v historickej časti mesta bývajú vždycky veľmi náročné, ale ako môžete sami vidieť, električková trať a jej okolie na Americkom námestí sa zmenili na nepoznanie. Čo ešte priniesla rekonštrukcia električkovej trate? Okrem samotnej električkovej trate sú tu moderné nástupišťa, moderný informačný systém alebo informačné tabule, nové prístrežky, odvodňovací systém električkovej trate, bezbariérové priechody prechodcov a rozšírené chodníky. Napríklad tento rozšírený chodník popri múre fakultnej nemocnice bol predtým v dezolátnom stave, dneska je opravený a bezpečný. Čiže najdôležitejšou správou je, že od včera 13.12. môžu cestujúci využívať zase spojenie medzi Petržalkou a Račou práve s prejazdom cez Americké námestie, ktorý bude tichší a komfortnejší a okrem toho budú môcť obyvatelia a návštevníci Bratislavy využívať aj ďalšie nové moderné nástupišťa a zastávky MHD. Zoo Bratislava má po 30 rokoch novú riaditeľku. Miloslavu Šavelovú nahradila úspešná architektka zoologických záhrad Julia Hanuliaková. Ako sa darí zoo a čo tam bude nové, nám prezradí už ona sama, pretože je mojím dnešným hosťom. Dobrý deň, vítajte u nás v televízii. Dobrý deň, ja som veľmi rada, že som tu a cením si vaše pozvanie. A musím vám povedať, že tento rozhovor je môj prvým mediálnym výstupom pre slovenské médiá, odkedy som sa stala riaditeľkou. Veľmi sa teším a som aj trochu nervózna. V poriadku, my sa tešíme veľmi pekne, je to pre nás teda čest, že sme práve prví. O to viac vás tu vítam, lebo bol problém sa vám vlastne dostať sem ku nám do krajiny, tak prosím vás, odkedy ste oficiálne v tej funkcii a vlastne kde ste dovtedy boli? No, ja som sa narodila v Bratislave, tu som vyrástla, navštívala som zoologickú záhradu v Bratislave od detstva a mám k nej veľmi hlboký vzťah. Vyštudovala som fakultu architektúry v Bratislave a po škole som sa presťahovala do Ameriky vlastne kvôli novým, lepším možnostiam uplatnenia sa ako žena architektka. Tam som narazila na skupinu architektov, ktorí sa nevenovali ničomu inému, len navrhovaniu pre zoologických záhrad. A to ma proste veľmi oslovilo a v podstate od prvého roku, čo som žila v Amerike, tak som pracovala najprv pre iné firmy, čo navrhovali zoologické záhrady a po 12 rokoch som si založila svoju vlastnú firmu, ktorú som teda viedla 8 rokov. Bola to úžasná kariéra, lebo my sme spolupracovali so zoologickými záhradami po celom svete, najmä teda v Severnej Amerike a v Európe. Aj som tak veľa pendlovala medzi Amerikou a Európou a mala som teda možnosť pracovať s mnohými tímami v mnohých zoologických záhradách. Ten typ práce, ktorý my sme pre nich vykonávali, boli rôzne rozvojové projekty. Vypracovávali sme koncepcie rozvoja, vypracovávali sme plány na nové výbehy, vypracovávali sme vzdelávací message. Náplň toho, čo by mali rozprávať. Takisto ja som aktívne spolupracovala so Svetovým združením zoologických záhrad. Až tak, že som sa stala ich expertom pre navrhovanie zoologických záhrad, keď potrebovali nejakú oficiálnu odpoveď na otázky, čo sa týkajú fyzického priestoru zoologických záhrad, tak si ma volali, písala som články, prispievala som do rôznych strategických dokumentov a tak ďalej. Či ste sa tieto problematiky venovali v Amerike a teda tam ste boli uväznená. A odkedy ste teda uväznená? Akože ste nemohli prísť k nám. Áno, to bol ten motív, ktorým som ja začala vlastne tú otázku. Je to pravda. A vlastne teda odkedy ste oficiálne tu, vo výkone funkcie, kedy ste teda prišli? Nastúpila som 1. novembra a teda môj začiatok sa oneskoro práve kvôli našim problémom vycestovať z Ameriky. No ako to vidíte teda? Vy ste tam, ako ste vrali, pendlovali kade tade, videli tie zoo a vidíte teraz tú Bratislavsku. Tak po akom dlhom čase ste teda v nej znova boli? No ja som to ako zoo Bratislava
v súčasnosti nie je pre mňa nová zoologická záhrada. Ja som začala spolupracovať s pani Šavelovou v 2014. A moja firma jej pomohla vypracovať aktualizáciu koncepcie rozvoja v tom čase. A potom neskôr ma pozvala, aby sme jej pomohli vybudovať nový výbeh pre vlkov. Takže už mali ja ten backstage na pozeraní, áno, sa dá áno, povedať. Áno, hlavne počas tej koncepcie proste dvere boli pre mňa otvorené. Ja som bola všade, rozprávala som sa s každým a proste snažili sme sa nejak zosumarizovať, že aké má táto zoologická záhrada problémy a akým spôsobom by sme ich mohli koncepčne riešiť. Čiže to bol môj veľmi dobrý úvod do tejto zoologickej záhrady, lebo ja čo som zistila, keď som pracovala na tejto koncepcii, je, že zoologická záhrada má úžasných ľudí, ktorí ale nevedia, že sú úžasní. Uh-huh. A mne sa s nimi veľmi dobre spolupracovalo. To bola možno najlepšia spolupráca s akoukoľvek zoologickou záhradou. Tak čo teda môžeme očakávať, alebo teda čo vidíte vy ako príležitosť, že by ste tam možno radi zmenili? No my určite budeme, zase použijem anglické slovo, updateovať naše výbehy. Myslím, že aj kvôli tomu som bola vybratá, že vo mne výberová komisia videla niekoho, kto naozaj sa môže začať venovať tomu fyzickému priestoru zoologickej záhrady a urobiť ho priateľským, viac priateľským voči zvieratám, ale aj voči návštevníkom. Že my sa budeme sústredovať na to, aby sme vytvorili prostredie, kde návštevníci môžu prežiť krásny deň, aj krásny týždeň, lebo každý deň, keď sa tam vyberú, tá zoologická záhrada bude trošku inakšia. Bude tam dostatok aktivít a zaujímavých vecí, ktoré návštevníci môžu robiť, dostatok priestoru na odpočinok, dobré príležitosti sa najesť. Čiže z každého rožku trošku každého tam nájdeme. Ale môžeme nechať vlastne prekvapiť, je to ešte pod takým rúškom tajomstva, že teda vidíme, čo nás bude ešte čakať. Áno, takto skrátke zatiaľ. Áno, len chcel by som teda zúrazniť, že my naša práca bude veľmi zameraná na prácu s návštevníkmi a otváranie tej zoologickej záhrady pre návštevníkov. Návštevnícke služby sú naozaj jedna z našich priorít, ktoré musíme zlepšiť. Druhou prioritou sú životné podmienky niektorých našich zvierat. Často sa hovorí o medveďovi Felixovi, ktorý žije v takej, ja to volám, že krytceo. Je to taká kamenná jaskyňa hneď pri vchode. Je to vlastne jedna z prvých expozícií, ktorá bola vybudovaná v zoologickej záhrade na konci 60. rokov a teda z dnešných štandardov nevyhovuje. Požiadavkám, aké by mali asi tie zvieratá. Áno, nevyhovuje predstavám, aké majú návštevníci o tom, že v akom prostredí by chceli vidieť medveďa a samozrejme nevyhovuje ani nášmu medveďovi, aj keď on je na ten priestor zvyknutý, lebo sa tam narodil a prežil tam celý život, pre neho je to domov, čiže on je s tým akože OK, len každý človek, čo má srdce a vrozne tam toho medveďa vidí, tak s tým nie je v poriadku. A tomu tak, rozumiem. To je akože úplne naša prvá priorita, prvý projekt, ktorý budeme riešiť a už to kreslíme a robíme ilustrácie a ja by som potom možno niekedy v januári rada sem prišla a ukázala vám tie prvé nákresy, že kam sa tento výbeh pre medveďa Felixa a uberá. Iných medveďov, lebo nebude tam len sám, uberá. Tak dobre, budeme sa teda tešiť, berieme vás za slovo. Otázka na vás, ako ste možno reagovali, keď prišla táto ponuka? Rozmýšľali ste dlho, že či ju zoberiem, nezoberiem? Predsa len takto boli ste v Amerike, v iných záhradách. Neviem, ako ste to vnímali? No, teda, to bol dobrý, ako sa hovorí, rollercoaster emócií. Aha. Ja som sa do tohto výberového procesu sama tak akože trošku našila. Keď sme robili výbeh pre vlkov, výbeh pre vlkov je krásny a každého pozývam, nech príde do zoologickej záhrady a dá si tú námahu a vyšlepe si ten kopec smerom k jazdierni. Alebo naozaj sa to oplatí vidieť aj obísť si dookola, lebo práve najkrajšie výhľadky sú zo zadu tej expozície. My sme vlastne v Zoo Bratislava získali za ten výbeh ocenenie. To ocenenie sa volá najlepšia stavba v zoologických záhradách v Českej a Slovenskej republike za rok 2018. A teda akože v porovnaní
že ďalšími kandidáti boli zoologické záhrady ako Zoo Praha alebo Ostrava, Brno, proste krásne rozvinuté zoologické záhrady. Toto ocenenie bolo naozaj významné. A pri tejto príležitosti ma intervjuovala jedna pani redaktorka a ona tak spomenula, že no, Slovensko sa snaží prilákať svojich ľudí, aby sa vrátili naspäť zo zahraničia. Čo by pre vás bolo takým najlepším lákadlom? A ja bez toho, aby som o tom v živote rozmýšľala, lebo pre mňa to bolo úplne, že tam takými vecami ani ja nerozmýšľať nemôžem, proste nedosiahnuteľné, som povedala, keby som sa stala riaditeľkou tejto zoologickej záhrady. No pekne. Ja som to tam proste... Si to sama privolali teda. Áno, ja som to tam úžasné. Tak ako do priestoru vypustila a ľudia si to prečítali a skontaktovali ma ochranári, teda nie, že pani z magistrátu, práve ochranárska komunita na Slovensku, lebo ja som v tom článku rozprávala aj veľa o prepojení zoologických záhrad a ochranárskych snách. A to je taká moja srdcová záležitosť a jedného dňa tiež by som vám o tom rada porozprávala, je to ťažká téma na začiatok. Lebo zoologické záhrady tým, že majú takýto obrovský počet návštevníkov, ako majú, aj Zoo Bratislava, tam chodí 300 tisíc ľudí ročne a je vlastne najnavštevovanejšou destináciou Bratislavy, platinou destináciou Bratislavy. My sme na prvom mieste. Potom je Bratislavský hrad, ktorý má nejakých 220 tisíc, Devín 150 tisíc, Červený kameň nejakých 80 tisíc, ale do Zoo chodí najviac ľudí. Tak mi povedzte, či sa vám tam páči, ste tam teda, dá sa povedať, na jednu stranu nováčik, na jednu nie, tá pozícia je iná. Ako sa tam cítite zatiaľ? Lebo vyzeráte taká nabudená, že chcete o tom rozprávať, čo je úžasné, no. Že zapálenie tam je veľké, to vidno. No určite, ja proste žijem svoj sen. Ja som veľmi rada, že som tam, kde som, ako cítim sa v mojej pozícii prirodzene. Samozrejme, že veľa informácií na mňa teraz plynie a požiadaviek. Ja to tak porovnávam, že zoologická záhrada, že to je ako cibuľa, že proste odlupnete jednu vrstvu, myslíte, že ste pochopili, že o čo ide, odlupnete druhú a tam je ďalšia vrstva a ďalšia. A... Čiže stále niečo nové spoznávate, áno? Stále niečo nové. A to ste ešte len predpokladom na začiatku tej cibule. Tak tá cibula, dúfame, veľmi obrovská, aby sme sa teda mohli spoločne deliť o tie časti cibule. Ale to, čo som vravela na začiatku, ano. Že tí ľudia sú tam úžasní. Oni sú skvelí profesionáli, majú srdce na svojom mieste. To mi dáva veľkú nádej, že my tú zoologickú záhradu proste rozvinieme do obrovských rozmerov. Ešte len tak rýchlo, lebo nemáme veľa času, už musíme končiť, ale predsa len sa opýtam, keď teda tie vzťahy vyzdvihujete, že či to nie je porovnateľné s tou Amerikou, neboli tam také vzťahy možno, ako ste videli, ako sú tu? Že je tam nejaký diametrálny rozdiel? A toto je ťažká otázka. V Amerike zoologické záhrady sú veľmi profesionálne, by som povedala. Zoo Bratislava, to je veľmi taká ako zomknutá komunita a rodina a ľudia tam jeden druhého sa podporujú. V podstate naši ošetrovatelia, ktorí robia, dá sa povedať, tú najdôležitejšiu prácu v zoologickej záhrade, lebo sa nám starajú o naše zvieratá. Mnohí z nich, oni v tej zoologickej záhrade žijú. My máme dve ubytovne, k tej ošetrovateľskej pozícii poskytujeme aj ubytovanie. Čiže oni ani stadiaľ nevychádzajú. Čiže dá sa povedať, že je to o tých rodinných vzťahoch, že je to také bližšie tam. Áno, je to proste komunita. Dobre, tak ja vám teda držím palce. Ďakujem za dnešný rozhovor a musíme to už ukončiť. Rada by som sa ďalej rozprávala, tak máte teda motiváciu prísť senku nám znova. Teší nás, že sme teda boli prví. Ja vám ďakujem a prajem vám veľa úspechov a teda aby to išlo tými smermi, ako si prajete. A ďakujem za dnešný rozhovor. Ďakujem veľmi pekne tiež a teším sa. Na každú inštitúciu musí niekto dohliadať a riadiť ju. Výnimkou nie je ani Bratislavská zoo, kde pár týždňov pôsobí pani Julia Hanuliáková, ktorá bola mojím dnešným hosťom. Ako bude pod jej vedením zoo vyzerať a čo nové sa tam bude diať, vás budeme informovať prostredníctvom našich správ a reportáží. Ak ste nestihli dnešnú reláciu sledovať, nájdete nás aj na www.tvb.sk alebo na Facebooku Televízie Bratislava. Pokiaľ máte pre nás zaujímavý postreh či nápad na reportáž, môžete nás kontaktovať na e-mailovú adresu redakcia@tvba.sk. Ja vám prajem ešte pekný piatkový večer a nezabudnite si v nedeľu zapáliť poslednú adventnú sviečku. Pekný víkend a dovidenia na budúce.